V tejto izbe vznikol Raz Pauliny, hovorím to vždycky. Toto je miesto, kde som začal s celou mojou kariérou a customoval som tu topánky, customoval som tu skateboardy, strávil som tu hodiny, dni za týmto stolíkom. Vždycky, keď sa sem vrátim, tak to je pre mňa taká nostalgická chvíľka a vždycky proste sa tu cítim strašne dobre, lebo tuto proste je štart celého Rasa Paulinyho. A strašne sa mi to tu páči. V tejto detskej izbe som si písal proste po stenách ešte, že sa chcem dostať do Ameriky. Sníval som o týchto veciach a teraz to žijem. A toto je jeden z tých malých krokov, aj keď podľa mňa vyzerá ako malý, ale je reálne, že dostatočne veľký na to, aby vám menil život. Ten som si tam dal úplne malý, iba do okienka, preto, lebo som bol taký, že viem, že to je pre mňa jeden z mojich najväčších cieľov, dostať sa do New Yorku, bývať v New Yorku, natáčať tam content. A ja som sa tento rok dostal do New Yorku ako content creator. Viac menej, že nemožná vec pre chlapca z Trnavy, z tejto izby, ale všetko je možné. Vždycky som proste jediná vec, čo mi kedy zarobila peniaze a uspel som bol ja sám. Lebo pravda je podľa mňa taká, ja mám za tým takú vnútornú myšlienku, že preto, lebo toto robím kvôli tomu, že to proste mám strašne rád. Nájdite si niečo, čo milujete a robte to tak dobre, že vám to zarobí peniaze.